Konana 2 hali z 3 zera. Ale nie spadł. Ale spadła mu po piersi. Koho môže vyhrať? Žltého. Rytier Jozef nám oznámil, že sa rytierského súperenia vzdáva a prenecháva bojovať ďalším rytierom. Obrate rytiere Jozefa, sa to rytierské miesto. Jeho koník totiž to prudkou stradil a bolo by veľmi hladko učiť, keby ďalej pokračovať muselo. Preto ešte raz poklad začín rytiera Jozefa. To vyhral. Rytier Michal, promeň stratil. Čo to teda znamená? Oznámte nám, pane, svoj verdikt. Ako ste sa rozhodli? Budete s turnajom pokračovať, alebo nie? Rytier Michal sa takisto vzdáva. Jozi. Ako sa skončil slávny rytierský turnaj.